Jare s UV filtrom som si kúpila, aj mozgodisk som vyskúšala. A viete prečo, deti? No preto, lebo ho môžem do 30 dní vrátiť. Dobrú noc, deti. Nikdy neviem, kedy cez deň vyhladnem. Ale po každom jedle vzniká nebezpečenstvo zubného kazu, pretože v ústach klesá hodnota pH. Preto žujem Orbit. Žúvaním Orbitu sa pH v ústach vyrovnáva a Orbit tak pomáha chrániť pred zubným kazom. Orbit pomáha chrániť pred zubným kazom po každom jedle. Vždy a všade. Že by som ešte zostala. Ale mami, veď je víkend. Áno, sú tu všetci. Nie je nám chladno. Nie som hladná. Iba z Easy telefonuješ cez víkend takmer o 40% lacnejšie. Rozhodni sa pre Easy Team. Mrazené krémy a zmrzlina, tak sa to sladko začína. Aj ľadové srdcia od Domika, z Radomy svieža exotika. Nanuky, Elba, Miky, Vulcano a Rony, Samojajo, Majo, Senisi od Radomy. Lahodné krémy, ovocná dreň, z Radomy mrazený sen. Dobré ráno, hovorí k vám kapitán lietadla. V mene celej našej posádky vás vítam v cieli nášho letu. Miestny čas je práve 6 hodín 46 minút. Zostaňte prosím pripútaní, kým dokončíme pristávanie. Vieme, že v leteckej preprave máte na výber a vážime si preto vašu dôveru. Ďakujem a želám vám príjemný deň. Nám v UPS manuál nestačí. Vždy robíme viac. UPS považujte za doručené. When we go into battle, I will be the first to set foot on the field, and I will be the last to step off. Mel Gibson vedie svojich mužov v prvej veľkej bitke vietnamskej vojny v údolí Tieňov. Stiahni si domov, čo máš rád. S internetom ST Online oveľa rýchlejšie a pohodlnejšie. Internet ST Online. Všetko je na webe. Valí sa na vás záplava zábavy, hukot silných strojov, príval napätia, pretlak adrenalínu, vír extrémností a 6 nespútaných živlov. Vez extradávka 24. augusta. Amigos! Máte čo piť? Cigaru.
mám rád tento okres, amigos. Ľudia si tu vedia vážiť vrchnosť. A rešpektujú ju. A to je hlavné. Amigos, sedus nie je ten, čo býval. Každý si robí, čo chce. Práve som sa vrátil z Arizony. Viete, čo sa tam deje? V Arizone urobili zónu. Rozumiete? Zónu voľného obchodu. Každý si robí, čo chce. Potrebujeme novú čističku, Calvera. A nemocnicu. Amigo, na čo vám je čistička? Veď máte predsa krčmu. Na nemocnicu. Treba peniaze. Ale my sme zaplatili dane, štát. Dane ste odviedli štátu. Úradníkom treba zaplatiť zvlášť. Dobre teda, skúsim to vybaviť v hlavnom meste. Ale nič vám nesľubujem, lebo takých, ako ste vy, je veľa. A dotácie dostane ten, kto dá najviac. Hasta la vista, amigos. Vamos, muchachos. Vamos, muchachos. Amigos, nič som nevybavil. No, svet je zlý. Nemocnice krachujú a na čističky nie sú peniaze. Každý si robí, čo chce. A kde sú naše peniaze? Vráť nám naše peniaze. Aké peniaze? Chcete ma nebodaj obviniť z korupcie? Vráť nám naše peniaze, ty zlodej. Tak stop, amigos. Vráťte sa tam, kam patríte. Ku kukurici. To ste. 7. statočný. Je vás nejako málo? Nie sú ľudia. Čo tu chcete? Prišli sme s petíciou. Ide o reformu verejnej správy. 12 vyšších územných celkov. Pekná sprostosť. Odkiaľ s tým idete? A kam s tým chcete ísť? Koľko vám za to zaplatili? Sme nezisková organizácia. Tretí sektor. Tak teda počúvajte, vy dvaja. Z tejto dediny som ja urobil okres. Okres Kysucké Nové Mexiko nad Váhom. Je to tu. Je môj bratranec a je predsedom okresného súdu. Toto je môj švagor a je riaditeľ daňového úradu. Ja som tu prednostom. Jasné? Nikoho iného tu nepotrebujeme. Okresné úrady sa rušia. Ľudia si zvolia samosprávu. I to sú? Veď ani nevedia, čo to je. Počúvajte, amigos. Ste radi, že máte okres? Sí, señor. Je vám tu dobre, amigos? Sí, señor. Budete ma voliť aj na budúce, amigos? Sí, señor.